Pán hovoril Mojžišovi a Áronovi. Toto je zákonné ustanovenie, ktoré dal Pán, keď nariadil, povedz Izraelitom, aby ti priviedli bezchybnú červenú jalovicu, ktorá nemá chyby a ktorá dosiaľ nenosila jarmo. Odovzdajte ju kňazovi Eleazarovi. Potom ju vyvedú von pred tábor a zabijú pred jeho očami. Na to kňaz Eleazar vezme prstom niečo z jej krvi a 7 raz pokropí jej krvou smerom ku vchodu do stánku zjavenia. Potom ju spália pred jeho očami, jej kožu, meso, krv i trus spália spolu. Tu vezme kňaz cédrové drevo, izop a karmazínové nite a hodí to do ohňa, v ktorom spaľujú jalovicu. Nakoniec si kňaz vyperie šaty a okúpe si telo vo vode. Potom môže opäť vojsť do tábora, ale kňaz ostane až do večera nečistý. Aj ten, čo ju spálil, musí si vyprať šaty a telo okúpať vo vode a bude do večera nečistý. Na to muž, ktorý je čistý, pozbiera popol z jalovice a uloží ho na čistom mieste mimo tábora. Uschová sa pre izraelskú pospolitosť na prípravu očistnej vody. To je obeta za hriechy. Ten, čo zbieral popol z jalovice, musí si vyprať šaty a bude do večera nečistý. Pre Izraelitu i cudzinca, ktorý sa u vás zdržiava, platí na večné veky toto ustanovenie. Kto sa dotkne mŕtvého alebo nejakej mŕtvoly, bude 7 dní nečistý. Na 3. a 7. deň sa dá zmierovať a potom bude čistý. Ak sa však na 3. a 7. deň nedá zmierovať, nebude čistý. Každý, kto sa dotkne mŕtvoly človeka a nedá sa zmieriť, poškvení Pánov príbytok. Takýto človek musí byť vyobcovaný z Izraela, pretože nebol pokropený očistnou vodou, ostane nečistý. Jeho nečistota ostane na ňom. Zákon znie takto. Ak umrie nejaký človek v stane, tak každý, kto do stanu vstúpi i každý, kto v stane býva, bude 7 dní nečistý. Aj každá otvorená nádoba, ktorej brchnák nie je zaviazaný povrázkom, bude nečistá. Tiež 7 dní bude nečistý, kto sa dotkne zabitého mečom na voľnom poli, alebo niekoho, kto nešťastne zahynul, alebo nejakej ľudskej kosti alebo hrobu. Pre každého, kto sa takto poškvení, vezme sa niečo z popola zo spálenej obety za hriech a v nádobe sa to zaleje živou vodou. Potom muž, ktorý je čistý, vezme izop, namočí ho do vody a pokropí stan, všetko jeho zariadenie i všetky osoby, ktoré sa v ňom nachodia. Takisto toho, kto sa dotkol kosti, zabitého alebo akokoľvek zahynutého alebo hrobu. Teda ten, kto je čistý, pokropí na 3. a 7. deň nečistého. Keď ho na 7. deň zmierí, ten si vyperie šaty a okúpe sa vo vode a večer bude už čistý. Ak bude niekto nečistý a nedá sa zmieriť, takého človeka treba z pospolitosti vyobcovať, lebo poškvrnil Pánovu svätyňu. Keďže nebol pokropený očistnou vodou, ostáva nečistý. Toto nech je pre vás večne platný zákon. Aj ten, kto kropí očistnou vodou, nech si operie šaty. Ktokoľvek sa dotkne očistnej vody, bude do večera nečistý. Čohokoľvek sa nečistý dotkne, bude nečisté a takisto osoba, ktorá sa dotkne jeho, bude do večera nečistá.